Vonku sa hráte na dokonalých, ale predo mnou sa bez hanby zosypete. Poznám vás iba po topánke. Poznám aj tie najmilšie návštevy a práve tie mi zanechajú najhlbšie rany. Ach tak, áno, vytrite si do mňa to hovno. Poriadne, však ja znesiem. Hlavne, nech pred tými, na ktorým vám záleží, stojíte bez blata. Som jednosmerka. Vojdete dnu do tepla. Mňa necháte na tej zlej strane. Cez dvere počúvam váš smiech, ale dnu ma nepozvete. Holou rukou sa ma štítite dotknúť, no bez problémov mi zveríte to najhoršie z vášho dňa. A ak ma niekto náhodou vypráši, je to len preto, aby som zniesla ďalšiu špinu. Byť pošliapaná, to je teraz môj úspech. Som taká nasiaknutá vašim hnevom. Už neviem, ktorá špina je moja a ktorá vaša. Prečo neutečiem? Za tie roky ste ma prišliapali k zemi tak silno. Už neviem, ako sa pohnúť. Len tu ležím s tým hrozným strachom, že ak nebudem aspoň vašou rohožkou, nebudem vôbec ničím. Ale raz príde deň, kedy už do seba nevsajem ani o kvapku viac. A vy si tú špínu konečne zanesiete až do obývačky.